Prajem príjemné sichravé popoludne, tu hlavne tlak a dostal som za úlohu vám predstaviť nové číslo Wordu, číslo 147, kde na titulke nájdete Maxima Habanca, kde je s ním veľký rozhovor, tu dáva grind na obrovskom múri. Na prvých veciach reklamy, tu máme obsah, klasika, novinky zo sveta showbiznisu, reklamy na krámy, celkom husté veci. To je nejaká ženská v podprsenke, to sa vám bude páčiť a myslím, že sa dostávame do skateboardingu, kde tu má Filip Krchník style rubriku na Backside Nose Bluntslade. Filip je veľký pánko, takže dáva všetko v takýchto štýloch a dostávame sa na veľký rozhovor s Maximom. A ako je vidieť z toho rozhovoru, tak už vie, o čom píše a fakt to má všetko najazdené a precestované, čiže odporúčam prečítať, má to fakt husté triky. Ďalej tu máme Cirque Day, Karlovy Vary. Chalani to ťažko zabili, fakt sú tu strašné bomby, sú tu raily. Je tu jedno olíčko, ktoré nikto nepochopíte od Kotizu. Takže aj toto je podľa mňa ťažká šupa. No a niekde tu v Prahe pri Slavii si nejaká banda ožratých hoved sa nejak našporili sa na betón a postavili nejaký spot, DIY playground. Takže tu vidíte prepité tváre, ako skáču sem a tam na modných prekážkach, ale jazdil som tam a je to fakt super, takže niečo pre takých ožranov a samozrejme aj pre športovcov a tak. Je tu myslím nová rubrika Spotquest, momentálne z Komárna, kde boli Rišo Turi, Juro Vartík, aj Peťo Mercel tu má niečo, pretože je to starý zabijak. Juro si tam dal tú najlepšiu raku, akú som videl. O chvíľu sa na ňu môžete tešiť na Boardmagu a Juro sa tam naučil skoro salto, akurát sa v polke zastavil nejak. A ďalej to je No Name Tour z Viedne. Sú tu fakt super spoty. Pozdravujem tam hlavne zabijaka Feďa zo Spiskej, pretože si to fakt zaslúži. A všetci chalani úplne najviac zabili. No, je tu ako vo fotogalérke Bastien Marlin a tú fotku vám nemôžem ukázať, lebo tu by som si fakt dal ty vole nad posteľ. Ďalej je tu nejaké tlusté hovedo z Moravy, ktorý už schudol teraz myslím. Je tu Kikon Nguyen z Bánovec, opäť Juro Vartík z jedného spotu, aj Adamko Tranko, Petr Vláčil, takže vám to nebudem všetko hovoriť. Coming soon, tu má mladý Štepan Bareš, môj kolega z Dark Slideu a má tu fakt husté triky. Má tu Kino CSGA, má tu proste raily, dropy. Takže z tohto chalana určite niečo vyrastie, ak ho neskazí tá partia alkoholikov. Mini profil má Zdeněk Gustohal z Brna, tiež veľký zabijak, pozdravujem. A taktiež Krištof Mizur, mladý Pražák a tiež tu má strašné bomby. No a na záver niečo zo starých boardov z časov, keď ja som ešte kakal do plienok. Takže je sa na čo tešiť.